opäť na dochovej chate, krásne nás svieti slnko. Budeme mať kategórie ako vždycky prispôsobené k tým, čo nám dojdú, našim účastníkom na mieru, takže najmenší už budú odrážadla, kolobežky a potom tí najrychlejší sú to aj pretikári, bikrosári. Uvidíme tú rýchlosť. Tak dúfam, že to dneska pôjde dobre, lebo v tréningu už veľa pokroku sme videli, začalo sa poriadne pumpovať, určite to bude dobrá rýchlosť a držím palce.